byla u nás, alebo v onom jsme se stepli v Kokave na festivale, že? No, Stěpana. Láska je bolest. A to mám psané svoje jméno tu Frejrovi. Ježiš, mať pekné vlasy. Rudo, no manžel. To máme z toho prstenia, viete. Ale si stáde to z Rudňan? Od 15. Nie, som stáde z Rudňan. Áno. No a ja som Vlašanka, som prišla zo Vlach tu bývať. A už 32 roky tu bývam. Som poslankyňou obecného zastupiteľstva. Robím aj asistentku osvety zdravia pre mojich obyvateľov. Mojím koničkom je to, čo robím doteraz. A ešte by som chcela najviac. Že by som bola takto na úrovni, ako by som chcela si ja predstaviť do budúcna. Byť, čo je tá tvoja predstava tej úrovne? Byť, aby som mala normálny, poriadny dom, zamestnanie. Rodinu nemám, mám len druhá, ale mám sestroch, bratoch a to je môj koníček, že zbožňujem po jednej stránke rodinu a zbožňujem to, čo robím pre svojich obyvateľov. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Halušky, meso, gruľe. Tam je z toho veľ princezna. Spolupracujem s lekármi, so špecialistami, hlavne s Romami, akože chodím presvedčať, volám na očkovanie, na preventívne prehliadky. Proste robím non-stop 24 hodín. Veľa ľudí je tu ako generačná chudobná, chudoba je tu. A videla si tú spotnú čas. Videla si, jak ste prechádzali zabijanec, oni tam bývajú. Oni nerozlišujú teraz bohatstvo a chudobu. Nie, a prečo však sú hlavná vec. Majú čo jesť. Zdraví. Zdravie. Teplo. Láska. Teplo. Tak. Presne. Ja mám lásku. Ešte neviete, čo tu je láska. Neslopom, láska je celková. Milé dámy, my vám veľmi pekne ďakujeme, že ste dneska sem prišli, že ste si na nás našli čas a boli ste úplne super skvelá. Teraz vás poprosím o jednu vec. My povieme 5 mien, žien, 5 žien nám tu ostane a ostatné poprosím všetkých von. Jednu sestru vychovala Rómka. Celá dedina na ňu nemá akože pekného slova, myslia si o nej, že to je nejaká čarodejnica. A ja by som takúto ženu strašne rada našla. Dobre, dúfam, že sa vám to podarí. Bluto, akože cez telefón a mi hraje. Toto. Vy tam máte vlastne tú... Tak, lebo tuto je, tu, aha, vidíš, tam to je. A keď zhasne a dáme iné svetlo... Ste normálne protivní. Kerka, urob to tak, že aby išlo modrá, ružová a postupne, lebo toto je... Chlápe sa mi dneska pohodlie. Nie, ono to pôjde, počkaj. Ono to, no, sa to mení. The Bluetooth is ready to pair. Ale oni sa iba strátia v lese. Oni sa potom neskôr nájdu. No ale celá dedina ich hľadá a už sú presvedčení, že to tá čarodejnica ich zobrala. Ja by som veľmi pekne poprosiť, keby ste túto sa pokúsili byť tichočko, lebo nás to potom je vyrušovať. Hej, aj to snímam. Pribuša, to je moja dcera. Pomôžem deťmi, jak napríklad v nedeľu, keď jedú. Dajú mi také šaty, poperem im, pomývam im. Všetko robím, no, ako babka. Dobrý život by som chcela mať ešte. Čo je toto dobrý život? Dobrý život, že by som tu nebývala na blate. Že by som sebe kúpila nejaký domček. Ja robím ako zdravotná asistentka. Chodíme po lokalite, meráme krvný tlak, pozývame na preventívne prehliadku, na povinné očkovanie. Keď niekto niečo potrebuje, pomôžeme, keď sa dá. Tá, tu mám srdiečko, že manžel Viktor a tu mám také niečo, že je chlapec Alex sa volal. To sú už nebohy, že mám ako že spomienku na nich, pamiatku. Mojím snom, akože jeden sen už som mala, lebo som snívala vždycky o dobrú strechu nad hlavou a hlavne mať kúpeľku a záchod, takže mám.
A mojim snom by bolo ďalším, druhé, že chcela by som odísť z tejto lokality, ale ja by som chcela aj meniť život nie iba mne, ale aj mojim deťom, mojim vnúčatám, kvôli tomu, že aby vyrástli tak, jak iní ľudia. Že aby boli blízko pri škole, že aby boli vždycky na suchom mieste, a nie, že dneska kúpim to topánku, zajtra pôjde von a už má zablatenú, bude nosiť, čo ja viem, 2-3 dní už sa jej rozpadne a zase investovať peniaze. Proste o to prostredie ide, že ja viem, tu bývajú aj skromní ľudia. Nehovorím, že nie, lebo tu som aj vyrastala. Uh-huh. Takže viem, že ja to tu chodím. A čo to je? Toto je švegerina. Meno. To ešte sme boli dzevčeta, tá neznali, že co to. To sme sebe robili, no a teraz nás to trápi, že toto mám. Niečo. Musíš dobre počúvať, čo hovorím, lebo ja mám také nejaké výhovorky a ty musíš reagovať na tie výhovorky a stále tlačiť, aby som tú kávu pila. Takže viete, že zmizli, a teraz to akurát počujete prvýkrát, takže tú reakciu chcem vieť, že čo zmizli deti. A čo mám povedať? Dobre. A čo vám poviem, jaký sen, čo, či aký máte sen teraz? Chudoba toto, čo aký sen môže mať?